2-0 na 4-1. Potom ako výsledok korigoval domáci hráč. Bol ním Nikolás Friedl. Janča. Ten otváral celý strelecký účet zápasu svojim tečom. Skóre 5-1. 67 sekúnd pred koncom druhej tretiny a ďalší rukopis tohto zápasu od Patrika Lušňáka. Chvíľku nebolo vidieť, či sa ten puk dostal alebo nedostal do bránky. Lušňák zakončoval z uhla, ale prišiel si pre svoj jubilejný 40. sezónny bod. Už má 19 gólov a 21 asistencií. Dnes je to od neho poriadna bodová, už štvorbodová žatva. Bilancia 2+2. No a keď sa darí, tak takmer aj z nulového uhla dokážete prestreliť superového brankára.